Bzovícky kláštor s cisterciánskym opáctvom založil okolo roku 1130 Komez Lampert z rodu Hunt Poznanovcov spolu so synom Mikulášom a manželkou Žofiou, sestrou uhorského kráľa Ladislava. Neskôr tu vzniklo premonštrátske prepoštstvo, ktoré sa postupne stalo najväčším feudálnym panstvom v Honte. Kláštorný kostol postavili v prvej polovici 12. storočia, hoci sa prvýkrát spomína až v roku 1285. Počas bojov medzi stúpencami poľského Ladislava Jagelovského a uhorskej Alžbety tunajšie okolie plienili Jiskrovi vojaci, ktorí sídlili v Krupine. Z tohto obdobia z rokov 1444 až 1446 pochádza gotická prestavba areálu. K staršej románskej lodi s dvojvežovým priečelím pristavili novú svätyňu, postavili nové kláštorné krídlo a rajský dvor. Gotickou úpravou sa iba čiastočne porušila pôvodná románska stavba kostola a kláštora. Opravený kláštorný areál podpálili v roku 1471 Krupinčania. V roku 1530 napadol kláštor Žigmund Balaša, oligarcha stredného Slovenska, známy svojím bezohľadným postojom k podaným. Tunajších rehoľníkov vyhnal a začal s veľkolepou prestavbou bývalého kláštora na protitureckú pevnosť. V priebehu rokov 1530 až 1546 zbúral poškodený kostol spolu s južnou vežou a s južným kláštorným krídlom. Vytvoril veľké nádvorie, nadstaval starú románsku južnú vežu, z ktorej vznikla pozorovateľňa. Ostatné časti kláštora adaptoval na bývanie. Stará sakristia slúžila ako kaplnka. Celý bývalý kláštor opevnil vysokým plným múrom so 4 nárožnými baštami. Okolo pevnosti bola vodná priekopa. Nový vstup do areálu umiestnil na severozápadnej strane pri nárožnej bašte. Renesančný vstupný portál mal padací most. Po Balašovej smrti v roku 1559 kláštor spolu s majetkami získala jeho vdova Barbora, rodená Fánčiová. Rodina Fánčiovcov vlastnila pevnosť až do polovice 17. storočia. V roku 1678 Bzovík obsadili povstalecké vojská Imricha Tekeliho. Po ich odchode sa areál stal majetkom jezuitov a po ich zrušení majetkom Ostrihomského seminára. Po roku 1678 pevnosť opravil a barokovo prestaval ostrihomský biskup Juraj Selepčény, o čom informuje aj pamätná tabuľa nad vstupom do areálu. Ostrihomská kapitula spravovala tunajšie majetky do roku 1908, keď ich predala. V roku 1925 Bzovícke panstvo zaniklo. Za druhej svetovej vojny a po nej kláštorné budovy značne poškodili. Románsku väžu, ktorá dovtedy stála, zbúrali a časti vnútorných múrov rozobrali. V roku 1969 sa postupne začalo s výskumami, projektovou dokumentáciou a prácami. Povesti, ktoré sa o Bzovíku rozprávajú, majú vzťah k dcére Žigmunda Balašu, ktorý z kláštora mníchov vyhnal. V prvom príbehu Balaša zachráni svoju dcéru z väzenia v kláštore, do ktorého sa mnísi z Bzovíka presťahovali. Druhý príbeh nie je taký veselý. Ale k pevnosti má bližší vzťah. Keď Balaša z Bzovíka mníchov vyhnal, sám sa tam usadil. Jesenný čas zimu do kamenných izbíc zavliekol, preto aj Balašova dcéra začala chodiť zbierať drevo na kúrenie. Jedného večera sa domov nevrátila. Hľadali ju mnoho dní po celom kraji podaní aj vojaci. Do času, kým akýsi žobrák Balašovi nepriniesol správu, že mnísi vyhnaní z Bzovíka ju uväznili. Pán žobráka odmenil a sám sa postavil na čelo ozbrojeného oddielu, ktorý dievku vyslobodil. Ibaže dievča nebolo v poriadku. Chorá bola tak, že ledva žila a zomrieť nedokázala. Mnohí lekári sa ju pokúšali uzdraviť, až sa objavili dvaja zelinkári.
Čo Balaša však ani nemohol tušiť, nešlo o zelinkárov, ale o preoblečených mníchov. Tí dievčaťu žiaden liek nepodali. Rovno ju otrávili. Tak sa pomstili Balašovi za to, že ich z Bzovíka vyhnal. Od tých čias sa nevinná duša mladého dievčaťa v pevnosti po nociach túla. Taktiež je známa povesť, podľa ktorej mnísi uniesli a uväznili v kláštore dcéru zakladateľa kláštora Komesa Lamperta. Neskôr sa ju podarilo živú vyslobodiť.